No dobré, poďme sa teraz na to pozrieť možno z toho reálneho hľadiska. Investovanie je určite výhodné. A prečo? No, v prvom rade stabilný výnos, opakujeme to dokola, budeme to opakovať stále. Predstav si, že vlastníš takýto krásny apartman, v ktorom sa aj práve teraz nachádzame. Môžeš sem kedykoľvek prísť na súkromnú dovolenku sám so svojou rodinou a takisto ten apartman môžeš prenajímať. Ale bez starosti. Prenajímať bez starosti, to znamená, že bude sa ti o to starať profesionálna správcovská spoločnosť, ktorá ti nielenže ten apartman bude prenajímať, ale ešte sa ti postará aj o upratovanie, aj o marketing a o ďalšie veci spojené s prenajímaním, ktorých sa ty zbavíš. Wow, ďakujem ti veľmi pekne, Rasťo. Ako z toho, čo si mi povedal, asi je naozaj dobré investovať ten čas, navštíviť tých ľudí, odborníkov, ktorí sa s tým dennodenne zaoberajú a nečítať rôzne nezmysly, čo si kde človek nájde na internete, takže ďakujem ti pekne. Ja som veľmi rád, že si tomu pochopil, pevne verím, že tomu pochopí aj tvoje okolie. Ak by si hľadal odpovede na svoje otázky, už vieš, kde ich hľadať. No, idem sa tam rovno pozrieť, je to www.tatrainvest.sk